Čaute, čaute, ja som Maniak z Crazy TV a toto je náš prvý vlog. Takže tu môžete vidieť moju krásnu žlto-zelenú izbu. Čo to tam bolo? A tam spí nejaký cikán. Tam môžete vidieť takého cigána bezdomovec. To je Big Potatoes. Že? Big Potatoes, pozdrav. On už zaspal, viete, je u mňa doma. Takže tu je moja žlto-zelená izba. Krásna, ako vidíte. Tu budem natáčať vlogy, prepáčte tam okno, takže nebude trošku vidieť. Kto dáme. Takže predstavil som vám moju krásnu izbičku. Tu na žebráka Big Potatoesa. A tam je ten Gypsy 1 ready. Pozrite sa. No, zabud sa. Hej, hovno. Hej, hovno. Hej, hovno. Hej, ty hovno. Dobre, ako vidíte, on je taký trošku feťak. Takže zaspal nám. Taký čuri, no. Proste. Takže predstavil som vám moju izbičku, v ktorej sa budú natáčať vlogy, no aj vonku. Tam si môžete všimnúť, že hrám futbal za prvý FC Tatran Prešov. Tam vidíte. Vidíte? Tam? Pozrite sa. Vidíte tie medaile? To všetko? Tam. No, takže toto je u nášho vlogu všetko. V mojej žlto-zelenej izbe. Tu sa taký čurák prebudil. Čakajte. Dobre, takže toto je v dnešnom dieli, v našom prvom vlogu v žltej zelenej izbe. Všetko, Twin Peaks, už spí ďalej. Takže naše 4 slova, like, odber a čau čau.